Drahí priateľe, srdečne vás vítam tu v dieceznom centre a verím tomu, že dnes nám tu pristane aj spomienka na kňaza, ktorý tu v Žiline zanechal veľkú stopu, Ján Michalička. Čo vieme o autorovi? Ako chlapec som osobne poznal dôstojného pána Jána Michaličku. Chodieval som mu ministrovať aj po svätej spovedi. Pamätám si jeho zamatový hlas, jemný, ale výrazný. V 50. rokoch ho tajná bezpečnosť zatkla, keď išiel na bicykli zo Strážova. Vyučoval tam deti náboženstvo, medzi nimi aj môjho otca. Bolo to v zime. A tak, keď sa v lete vracal z väzenia na Pankráci v Prahe, ako sám spomínal, cestoval domov v kapcoch a v kožuchu. V čom ho odviedli. Napriek vysokému vzdelaniu, tesne pred komunistickým prevratom študoval v Ríme, vždy vyžaroval skromnosť a pokoru. Pri svätej spovedi, pri kázni, ale aj v osobnom stretnutí býval vždy láskavý. A ak už musel byť prísny, tak aj vtedy len mierne. Prísna láskavosť a láskavá prísnosť. To neraz opakoval. Občas som ho navštívil v jeho byte. Mal poriadne veľkú knižnicu a daroval mi z nej grécko-latinský nový zákon, ktorý som tak túžil čítať. Podnes si ho opatrujem. Rád sedával v hodacom kresle pri okne a tam som zažil niečo, o čom som čítal u svätého Františka, či neskôr u svätého Serafima Sarovského. Ako sa vedel rozprávať s páčencami. Sedel som oproti nemu, okno bolo otvorené. Naraz mi šepol. Jožinko, teraz budeme potichu. A na stolí pod oknom prileteli vtáčky. Menšie si sadli na okraj jednej misky, holubica na okraj druhej a zobali nachystané zrníčka. Boli pár centimetrov od neho. A on sa na ne zo záľubou díval. Ani jeho jemné pohyby ich nevyplašili. Keď ostala už len samotná holubica, vletel dnu aj holub a začal ju krídlami vyháňať. Pán dekán sa na neho podíval a nahundral mu. Ideš preč, tam máš na druhej strane. Holub na to prestal a odletel. Obletel dom a sadol si na opačnej strane do okna, kde už bolo nachystané aj pre neho. Táto neuveriteľná scéna mi utkvela v pamäti a legendy o svätom Františkovi prestali byť len legendami. Svetosť života a jeho vnútorný pokoj vytvárali okolo neho atmosféru harmonie. A tu vnímali nielen ľudia. Nachádzali u neho vnútorný pokoj a spásu, ale aj múdru radu. Po rokoch sa nám dostávajú do rúk jeho kázne. Zaiste, sú to roky, kedy sme ich mohli počuť ako živé slovo. Mnohé údaje, najmä tie z prírodných vied, by sa dali ešte doplniť o nové poznatky. A on by ich dnes isto uviedol. Ale čo povedal, môže i v súčasnosti byť inšpiráciou pre poznávanie viery, Božích tajomstiev a duchovného života. A ak by som mohol niečo doplniť, bola by to myšlienka z jednej jeho kázne, ktorá v tejto publikácii nie je obsiahnutá, ale doteraz mi ostala v mysli a srdci a naučila ma vnímať druhého človeka v jeho cítení. Jedno indiánske príslovie hovorí: ak chceš poznať, či súdiť iného človeka, najprv prejdi v jeho mokasínach zo 10 mil. Na týchto slovách vysvetľoval učenie Evanjelia. Aby sme nepozerali na človeka len z toho, čo sa nám javí na vonok, a neodsudzovali ho, ak sme neprežili v jeho koži to, čo on. Teraz si môžeme vypočuť text kázne tej nedele, ktorá nám príde. Toto je podobenstvo, ktoré akoby malo jediný výklad. Týka sa predsa Izraelitov ako národa, vyvoleného národa, predurčeného byť nositeľom spásy a pravého náboženstva.
Zabití sluhovia sú proroci a vlastný syn, samozrejme, Ježiš Kristus. Nasleduje predpoveď, ktorá sa naozaj splnila. Vyvolený národ stratil všetky privilégia a kresťanstvo sa ujalo viac medzi pohanmi. Prečo nám však cirkev predkladá toto evanjelium, túto časť ešte aj dnes na meditáciu? Európa sa dlhé roky, stáročia, píšila hrdým titulom kresťanská. Nakoniec všetky ostatné kontinenty boli vlastne stále ešte misijným územím. To Európa vysielala do zámoria svojich poslov s kresťanským učením. Dlhá kresťanská tradícia, ako by bola z Európy urobila nový, vyvolený národ. Príliš sebaistý v pravosti svojej viery. Ale ak to bola pravda, ešte možno pred niekoľkými desaťročiami, rozumne to prestáva byť pravdou dnes. Kostoly sa vyprázdňujú, rapídne ubúda kňazov a mladá generácia prepadá moderným neresťam, pochádzajúcim z blahobytu. Alebo v zúfalstvu, z pocitu vnútornej neistoty. Rastie kriminalita, pribúdajú samovraždy. Úzko sa stáva charakteristickým znakom moderného človeka. Jeden slávny svetový psychiater sa k problémom úzkosti vyjadril, že to nie je divné, že sa úzkosť tak často vyskytuje, ale skôr, že sú ešte aj ľudia, ktorí úzkosť nepociťujú. A ak aj odhliadneme od týchto prejavov, týkajúcich sa viac menej jednotlivcov, akože sa správajú národy a štáty, ktoré sa ešte stále nazývajú tradične kresťanskými. Správajú sa ako kresťanské, keď nie sú ochotné rozdeliť sa so svojím nadbytkom s hľadujúcimi na iných kontinentoch. A ak aj tak len formou almužny, ale nie v intenciách evanjelia, že kto má dve košele, je povinný dať jednu tomu, kto nemá žiadnu. Náš národ sa ešte vždy považuje za hlboko veriaci. Ale aj to je stále menej pravda. Kostoly síce ešte vždy sú u nás plnšie ako kdesi na západe, ale ako prúdko sa mení vekové zloženie veriacich? Ako rapidne odpadávajú mladí a deti? Ktorá rodina dnes môže povedať, že všetci jej členovia sú ešte úprimne veriaci? Aspoň niektoré z detí odpadlo, zľahostajnelo, akoľko vnúčat. Len Pán Boh vidí slzy, ktoré v skrytosti vylejú pre toto úbohé staré matere, ak sa ich vnúčatá už ani len prežehnať nevedia. Ako by už vieru nepotrebovali. Ako elektrina nahradila petrolej, tak im televízia nahradila kostol a modlitbu. Sme ešte vyvoleným národom. Ani Európa, ani náš národ a už aj málo ktorá rodina. Ako by sa ani na nás nestiahovalo to dnes počuté proroctvo, že Božie kráľovstvo sa nám vezme a dá iným, ktorí budú prinášať náležitú úrodu. Špičkoví teológovia tvrdia, že kresťanstvo má budúcnosť na iných kontinentoch, v Afrike, v Ázii a je možné, že o 100 rokov budú odtiaľ vysielať na naše územie misionárov. Kristovo proroctvo sa vyplnilo na židovskom národe a predsa vieme, že neplatilo o každom Židovi ako jednotlivcovi. Ani z jeho súčasníkov, veď predsa všetci apoštoli boli Židia. A neplatí to ani dnes, lebo stále ešte sú konvertiti židovského pôvodu a patria k tým najlepším kresťanom. Takisto, hoci sa toto proroctvo môže aplikovať aj na kresťanskú Európu alebo na náš národ, neplatí a nikdy nebude platiť na jednotlivcov. Len spôsob života sa pre nás mení. Prechádzame do života v diaspóre. To znamená, že sme obklúčení neveriacimi a ľahostajnými, dokonca aj vo vlastnej rodine. A to je najnáročnejší život, ako v tradične kresťanskom prostredí. Vyžaduje viac námahy, viac obetí, väčšiu sebakontrolu, hlavne na skutky podľa evanjelia, viac taktu voči tým ľahostajným a najmä veľa lásky, preukazovanej v každej možnej forme. Trpíme za hriechy svojich predkov.
Dnešná situácia je dôsledkom rozrastajúceho sa náboženského formalizmu v minulosti. Aj naši predkovia zabíjali Božích poslov v prenesenom zmysle, keď namiesto lásky hlásali nenávisť príslušníkom iného národa, náboženstva alebo rasy. Keď vôňou kadidla zakrývali svoje neresti, honosnými procesiami nahradzovali úprimný vzťah k Bohu. My dnes musíme ukázať opak. Čím menej navonok, tým viac vnútri, alebo ešte lepšie, len to ukázať navonok, čo je pravdou vnútri. Viac skutkov ako slov, viac lásky a ochoty ako výčitiek, lebo dobro je jediný argument, ktorý nemožno vyvrátiť. Aby to nebolo len o tom, že ja a kolegyne lektorky tu budeme čosi rozprávať, tak máte nejakú osobnú skúsenosť s Janom Michališkovou, ktorú by ste sa podelili? Ja ako zakladateľ a predseda miestneho odboru Matice Slovenskej som sa pokúsil a celkom úspešne nadviazať kontakty so Slovákmi žijúcimi v Maďarsku a predovšetkým v Rumunsku. Niekoľkokrát sme tam boli, prvý raz sme išli so Skriňovou a Aurelou Plnovou, všelijakých vecí, ktoré sme pokladali, že sa im tam zídu. Ale v jednej malej dedinke, Harasove, získal jeden opustený domec. Ináč to bola zaujímavá dedina, že tam boli 4 národnosti a 5 náboženstiev. A z toho domčeka spravili kaplnku. A obratili sa na mňa, že či by som im mohol zohnať nejaký zvon. Bác. S takýmto ničím som nerátal, ne? Nevedel som, kde vedel som, že to je drahé všade. A potom som našiel v katolíckych novinách inzerát, že Beluši robia, odlievajú zvony. Som sa obrátil tam na riaditeľa, povedal som mu, čo je vo veci. Áno, spravíme vám. A ešte mi si robil aj 25% zľavu. Peniaz mi bolo stále malo, tak som vypísal som zbierku cez katolícke noviny. Chodili zaujímavé, dokonca bolo vidno, že tí, čo mali najmenej, posielali najviac. Ale naraz syn prišiel, že mám ísť za monsignorom Michaličkom. Nevedel som, o čo ide, prišiel som k nemu. On mi podal obálku a hovorí, tu máte na ten zvon. Keby bolo málo, príďte. V obálke bolo 5000. A hovorí, a nehovoríte to nikomu. Zaviezli sme zvon a tam pán farár z inej farnosti, z inej obce. Ja by som tiež povedal zvon, lebo mám puknutý. Tak sa celé to opakovalo, zase aj s obálkou od Michaličku, z ktorej bolo 5000 a zase nepovedzte to nikomu. Taký bol náš Michaličku. Ste hovorili, nie je to môj zážitok, ale môj otec a aj bratia chodili na futbal a on bol teda asi tiež fanúšik. Áno, bol veľký fanúšik. Bol na tom zápase a už teda vývoj na ihrisku ho do takej miery zaujal, že strčil cigaretu opačne do úst a už išiel pripalovať filter. Že ešte niekto k nemu priskočil a že mu to vytrhol, že aby proste to tak naopak neurobil. Ja vám poviem takú úsmevnú príhodu zo starej fary, kde pán monsignor Michalička býval dlhé roky a tam možno 30 rokov sa nemalovala tá izba, ale povedal nám, že on veľmi dobre vie chytať myši. A tak sme sa opýtali na čo, že na Petržlem, dobre. Tak keď ho potom doledali na Rekovú ulicu, tak prišiel mladý pán kaplán do tej izby a sestrička Florentína, ona taká bola starostlivá, mu to tam všetko pripravila, posteľ čisté, boli sme tam a naraz odtiahol paplon a tam bol taký malý myšačinec. A ten pán kaplán sa zlákol, že čo je to? A sestrička vraví, no nevydali myšačinec. Však keď sa pán monsignor Michalička vrátil z dovolenky, našiel v posteli myšie hniezdo.
a nerobil z toho problém. A ešte jedna trošku menej úsmevná. Ja som bola pri jednej pani na Dučincov, kde ma zavolali a tedy som na nej videla, ako sa ľudovo povie, že niekomu hladí smrť z očí. A mne jej bolo hrozne ľúto. Ona bola onkologická pacientka, neliečená. Hovorím, no Pane Bože, čo skôr? Doktora, kňaza, tak hovorí môjmu mužovi, ako poďme na faru pre pána Michaličku. A to bol november. Pršalo, škaredý čas. A tak sme prišli a hovoríme, pánu, synu, prosím vás, na Lučince zomiera jedna matka, mala 6 detí. A jo, ja ako pôjdem na tom bicykli v takom daždi. Hovorím, nebojte sa, zoberieme vás autom. A teraz sme tam prišli, on sa krásne s ňou porozprával, vyspovedal ju, zaopatril. S nej všetko spadlo, jej sa tie oči rozžiarili a ona v takom Božom pokoji odišla. Takže to mám silnú spomienku na ňo. Ja by som chcela len to povedať, že mňa smiela u Michalička vlastne krstil v mestskej časti Bánova. Tam som žila prvých 8 rokov života, takže ma učil aj náboženstvo. A bol samozrejme teda pri mojom prvom svetom príjmaní a môžem sa pochváliť teda, že v 68. alebo 9. vlastne asistoval ako pomocný vyspovovateľ sviatosti birmovania, takže som bola hlboko obirmovaná. Na Mariánskom námestí to bolo v tom roku toho uvoľnenia, som tedy chodila do 8. triedy. Takže takúto spomienku mám. A potom, keď teda bol komunistický systém, ten tuhý, a od 4. triedy vlastne už deti nemohli chodiť na náboženstvo, lebo vo všetkých školách, pamätám si, že učiteľka chodila za mojim otcom do jeho zamestnania, že prosím vás, dostanem výhazov a my budem prenasledovať alebo nejaké nepríjemnosti, že vaša dcera ako už po svetom príjmaní ešte chce chodiť na náboženstvo, tak no a keď som potom prešla z Komenského tu na ulice Zajmusovej na Hliny 5, tiež som chodila na náboženstvo asi až po 7. triedu a viem, že nám tam zastupoval raz a pýtal sa, že koho som krstil. Nemám ma vtedy vykrstila, pretože ja som mala taký rešpekt pred ním, že ja som sa neprihlásila. Asi som sa bála, že by mi dával nejaké samostatné otázky. Takže takúto ja mám s ním skúsenosť, bol našim najobľúbenejším kňazom a nesmierne sme si ho rešpektovali a vážili. A ešte tu bola spomienka? Takú veľmi krátku spomienku. Mňa sobášil a to jeho požehnanie trvá už 47 rokov. Je tu niekto, koho pán Mihalička sa sobášil? No, takže mne to trvá 47. Vďaka, ako som si vždy spomenul na tento obrad, som ho mal vždy pred sebou, keď boli nejaké tie ťažkosti, ale tento obraz, tým oltárom s ním vždy nám pozbudil a preniesol ho na ceste prekážky. Ja veľmi pekne ďakujem za osobné spomienky. 44 rokov je naozaj dlhá doba, takže zanechal tú veľkú stopu. No ich krstil, podával sväté prijímanie, birmoval možno mnohých vašich blízkych, odprevadil na cestu. A teraz môžeme tak s nádejou, našou kresťanskou vierou, to vnímať tak, že máme silného porodovníka v nebi. Tak teda, celé to spovedete vlastne o tej knižke Kázni. Mnohí ste si ho stihli zadovažiť ešte pred týmto krátkym predstavením. Bude čas samozrejme aj po ňom. Dobrovoľný príspevok pre dnešný deň je 7 eur, od zajtra už 8. Takže dneska to je v akcii. Všetky vaše príspevky poputujú na činnosť Inštitútu Komunio, ktorý poznáte asi hlavne ako vydavateľ diecézneho časopisu. Stretli sme sa tu v podstate poslednú akciu v tomto týždni. Týždeň kresťanskej kultúry prebiehal, koná sa už od nedele.
Ešte vás ale predsa len pozvem na také epilógové podujatie, pretože Týždeň kresťanskej kultúry organizuje Inštitút komunitnej spolupráce s EKUZO, ekumenickou Žilinou. A v nadácii Polis sa 10. októbra o 17. skutoční diskusia o 500. výročí reformácie, takže vás pozývame. Ale takisto aj v tomto priestore sa môžeme opäť stretnúť, a to 18. októbra, hodinu ešte upresníme, alebo ona bude už určite v časopise. Pán doktor prikryl zatiaľ zistí, aby som vás neoklamal. A budeme tu mať stretnutie pri príležitosti z toho výročia narodenia Gabriela Povalu, jezuitu, ktorý takisto to zanechal veľkú stopu v Žiline. 16.30. Takisto ako dnes, takže sa stretneme 18.10. A ešte možno tak viac do budúcnosti, na Sviatok Krista Kráľa by malo byť slávnostné odhalenie pamätnej tabule dekanovi Kružičkovi, ktorý tu pôsobil, o ktorom sme sa aj včera rozprávali, pôsobil práve v tých vojnových rokoch, tak na Salesianskom dome, ktorý on dal postaviť, nebudú Salesiani mu odhaľovať pamätnú tabuľu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne, pekný večer.